Dajte akrobatické. Takže dneska by sme si ukázali akrobatické vlasti. Takže mám začať? Nemôžeš hovoriť hlasnejšie. Takže mám začať? Áno, môžeš. Tak on ide dať na predné. Môžete vidieť, ako ide. A dá sa na predné. A on to skúsi dať na zadné, aj keď to moc nevie, ale aspoň čosi. Dobre. A on teraz skúsi. Takže on ide bez reťaze. Takže ja by som sa na dneska stopol, že? No. A teraz pôjde jazdiť on. Áno, ja. Takže stopnem to. Už sme tu zasa a teraz má bicykel on. A pokúsi sa. O čo? Povedz. Ideme na zadný. Spravím to na zadné, iba že to dám na labu. Ako môžete vidieť? Pôjdeme dole. Ako môžete vidieť, že som to dal na zadné? Ešte raz to ukáž. Voilà! Takže teraz by som spravil flex. Teď sa dívajte! Ježiš, však pôjď sem, to nebude vidieť. Tak stoj hen tam, Ježiš, tebe čo je? Čo robíš? Veď idem napravo, ty si už úplne jasný. Poď preč, idem napravo. Super. Trošku nám tu aj poprcháva. Super. Idem posledný a ten už je zaoberaný fakt, že sú blíny. Fú, to bude poriadny flekáč. Superové. Takže ja vám teda ukážem ešte posledný flex. A skús to teraz na asfalte. Hotovo. Takže končíme naše video. Sme tu zas, no vlastne my už končíme. Takže čau. Takže čau.